tady po BIDingu. A já se vždycky snažím robit přednášky following by doing, to znamená, učíme se například, když my něco robíme, dáme na nějaké písmo slajdové přednášky podle textu obrazu, odrazu, který bych to spravit maximálně interaktivně, s tím, že ukážeme si, co můžete rovno zlepšit na vašich weboch, v případě toho, že řešit nějaký inno marketingu. A na začátku pár takých těpných slov objevě, to jsem zač, jsem odkrytelný Google, dokonce Microsoft a Oracle, vnesl jsem Google nějaký další prehlas priamo z Google. V podstatě mentorujem 8 rokov, mám vlastnou firmu IT Academy, kde troška budujem, kde jsou ty školy, ďalšie študuje, 6 výšok, takže troška workaholic si dopraný. Aktuálně je to 49 projektov, či na Slovensku lokálnych alebo zahraničných, 46 certifikácií, všetky možné od mixu sveta, tak doslova taký workaholic si dopraný, takže som asi kartu banku, kartu poistovnú, firmičky ako SSIG, dneska do obeda som tam mal napríklad ľudí z Boču a tento mesiac som mal napríklad Amazon, Dell a nejaký mesiac a pol voda, to bol Foxconn, čo je ďalota výrobnatíva v Nitre. No, aby to bol maximálne interaktívne, my spôsobíme tú prednášku a obsah a jeho obsah k tomu, čo robíte, tak prosím z ruku hore, kto je marketer alebo ľudia, ktorí robia marketing direct class. OK? To sa zvení? Dobre? A kto je programátor analytik? Alebo vieš nejaké technické veci. OK? Kto je podnikateľ, má živnosť, podniká? OK. Kto je študent, alebo študuje? Výborné. Som dievča, prečo to robím ten všetko? OK? Iné nepovie, dobre. A ja si vždycky snažím, aby to bolo teda maximálne aj celkom vtipné a zábavné, budem poukazovať na veci, ktoré sú okolo nás. A keby sa to by Google vyhľadávania napísali na keby kde zohna, veľmi rýchlo zistíte, že ľudia neriešia len nejaké kľúky do bytu a ponuky, ktoré sa učíte na nejaké vysoké škole, ale zistíte, že ľudia sa riadia rôznymi iracionálnymi modelmi. Ak ste počuli Danielovi Arielovi, tak on riešia aj takéto vetičky. Každopádne, keď skutočne to Google vyhľadávania napíšte kde zohna, tak je to celkom pestré. A každoročne napríklad, keď je február, tak vždy je to taká Delium. Neviem, či sú party a ľudia sú na party zbore Delium. Takže jedna z takých vecí, že ako robiť copywriting a robiť takú ultimátna rada, daj do Google vyhľadáva nejakú jednoduchú otázku do opíra a odpovedť na ňu. Kúpne jednoduchá rada, ktorá sa dá pekne aplikovať. No, a ešte aby to teda bolo maximálne pre vás zaujímavé, tak prečo si prišli? Takže kto si prišiel niečo vypočiť do copywritingu? Skvelé, už sa prišiel zabaviť. OK. Kto sa prišiel naučiť, čo mu sa má vyhnúť, čo nerobiť? Skvelé. Kto nemal čo robiť dneska? Workaholici. A neviem, išiel som na okolo, proste nemal som čo robiť takisto. Dobre, fajn. Takže viac menej, ľudia si niečo prišli, vypočujem copywritingu plus zabaviť sa a naučiť, čo mu sa vyhnúť, tak rovno do toho usneme. A budeme si ukazovať best practices, to znamená nejaké najlepšie postupy, ktoré môžu zvoliť pri práci s textom a reklamou, ale teda hlavne sa budeme rozprávať tých prehľad fakapov, to znamená, čomu sa maximálnej možnej miere vyhnúť, aby to nedopadlo obrovským fiaskom alebo tým, že vás to stojí brutálne veľa peňazí. No a na konci dáme takúto súťaž, ktorú riešime aj v rámci Google a podám pár značekov, takže tu si dáme nakoniec a prosím vás, ak to máte mobilné telefóny, tak ich buďte dáste. Existuje jedna aplikácia, ktorá sa môže kávuť. Nie je to skoro ako Google, ale píše sa to KAVOD. Skúsi si ho prosím vás stiahnuť, lebo to je aplikácia, ktorú potom použijeme. Takže dá sa to aj cez web, ale keď máte mobilnú appku, respektíve keď máte mobilný telefon, tak ono appka je troška vhodnejšia, ale keď máte zariadenie typu Android, iPhone. Takže to tomu vrajkuje Tesla nabitý Saturn 16. Takže taká prvá úloha do publika, stiahnite si prosím vás aplikáciu, ktorá sa volá KAVU. Nie, stačí len v podstate si ju stiahnuť. Na konci ja vám poviem, ako sa tam budete logovať. Bude treba jedno IDčko, jedno číslo, ktoré vám na konci nalinkuje, ktoré použijeme v tej súťaži. OK, tak. Áno, to je ono, ktorý je. Super. Máme sa dneska rozprávať copywritingu. Prosím vás taká rýchla otázka, že keby ste mali niekomu sa píšiť, čo je copywriting, tak čo by ste vám povedali? Ľudne sa zapájate, chcem, aby to bolo maximálne interaktívne.
písať články. OK. Ako správne písať články? Je to len články? Nemusím. Môže to byť kniha? Môže to byť redakčná práca? To tak nemá. To malo byť redakčná práca? Fajn. Takže mám 12 rokov, máte vysvetliť, čo je copywriting. Ešte má niekto nejakú inú myšlenku? Čo by to mohlo byť? Po prípade, prečo to vôbec riešime? Takisto ako aj písať texty na web, nemusí to byť nejaký článok. A musí to byť na web, alebo nemusí byť na web? Všimnite si, že sa na to celkom zamotalo. Najsrandovnejšie na tom je, že keby ste otvorili Wikipédiu, tak tam skopírovaná definícia z jednej knihy, ktorá nie je moc úplne presná, a prídete k tomu, že vám povie, že tvorivá činnosť, pri ktorej sa vytvárajú pútavé zaujímavé texty. No nie, že sú pútavé, ale zaujímavé. To je prvá vec. Druhá, ktoré predávajú produkty a služby. Pokiaľ som politik, ak som to byť celkomol, chcem, že som bol nový primátor, tak asi to zrovna nepredáva. Dajme tomu, že chcem vysvetliť na túto akciu, ktorá je zadarmo. Asi tiež nič nepredáva. V prípade, že dojde k tomu, že mám napríklad videohru, ktorú ste si stiahli a používali, nejak na to definícia nesedí. Keby ste sa mňa pýtali, že čo je copywriting, tak áno, tvárime si, že to je tvorivá činnosť, ale to je jednoducho tvorba textu na nejakým účelom marketingu a reklamu. Jednoducho to je ono. Či to bude v podstate online, web, e-mail marketing a tak ďalej, na tej platforme až tak nezáleží. A možno ste sa ešte stretli s pojmom ghostwriting. Už niekto, čo je ghostwriting? No. Predstavte si, že vy si dáte niekomu napísať text a hovoríte, že to je váš text. To je strašne vám popýtať, ktoré spisovať, to tak robí. Dalo si napísať nejakú publikáciu, to je moje. Ale reálne to není jeho. Dokonca aj niektorí nositeľe Pulitzerovej ceny si nechali písať svoje diela a dostali cenu. Používal True Story Marketing. No. Ďalšia otázka je, že dobre, už teoreticky sme sa odrazili od toho, že to je nejaká tvorba textu za účel marketingu a bla bla. A teraz, že čo robí dobrého copywritera a copywritera? Kto si môže povedať dobrý copywriter? Má niekto nejaký tip? Čo robí dobrého copywritera a copywritera? To na čo napájate, bez lásenia, hej? Svedeli ste budeť ťažké témy jednoduchým postom. Povedzme, môže byť. Napadá niekoho iného, niečo? Musí byť talentovaný? Alebo nemusí byť talentovaný? Slovom talentovaný. Napadá niekto ešte niečo ďalšie? Gramatika, pravopis, učiť ťa, napíšem, prosím, že to sú tak to asi vieme dobre. A keď ten text je kreatívny, aj k tomu prídeme. Čo ešte by tam mohlo byť? Musí sa zaujať tak, aby sa tým čítal vrátil. Povedzme, zaujať je určite dobré. Napadá niečo ďalšie? Žiť sa do... Čiže empatia, týdne sa? Empatia. OK, fajn. Tak, poďme sa na to pozrieť. Veľa si ľudí myslí na jedne, že talent je proste námrvá, ale realita je, že talent je určite na poslednom mieste. Keď ste dobrý copywriter, alfa omega je veľa čítať, veľa písať. K tomuto by som dodal len ďalšie veci typu, že marketing, psychológia, napríklad typografia, všetky tieto veci, o ktorých hovorím, po prípade skúsenosti, keď predstavíte celý svet, sú podstatne viac ako mať talent. Takže pamätajte, keď si byť dobrý copywriter, môžete mať kľudne talent, môžete skvelo vedieť písať a do toho vás prebie človek, ktorý má viacej skúsenosti, viacej načítal. Možno niekto z vás počul o Robertovi Kiyosaki, písal také pozmúdre knihy o ekonomii, názor na ňu sú rôzne, ktoré super a nesuper, ale pravdou je, že napríklad sa pohľadne hodnila bestsellerov, napríklad ten bohatý otec a údobný otec bol bestseller, no a bol v jednej televízii, či to bol Ronald Zeland, a bola tam jedna miestna spisovateľka, ktorého už prosím vás, že to máte strašného grafický chyb, a vy tam máte štyristický kolapsy, a že to tam nedáva ani zmysel. Hovorí, že vy máte pravdu, aj lepšie píšete, ale ja vás aj predávam, to vždycky bude. A odišla proste s tým nosom. Takže jednoducho, on vie, ako robiť psychológiu, respektíve využiť vo svoj prospech a tudíž to stačí. Takže jednoducho, môžete mať síce väčší talent, ale človek, ktorý je sa viacej vyhnať marketingu a psychológii, bude mať vždycky, bude mať povedal, píšu ľahku. Takže pamätajte na to, talent je super, ale treba aj nejaké ďalšie veci. Fajn. A kedy si sa nabola jedna taká prípadovka v Amerike, že prečo ľudia moc nečítajú. A ja som si niečo podobné robil na Slovensku, ako to sú na rôzne stredné ľudské školy, a tiež som riešil niečo podobné. Tu máme dve publikácie, toto je Brow Girl, čo sa nevydáva, ako ste počuli, a toto je Atlantis. A teraz otázka bola,
SMK, práve. A dostali študenti pred sebou tieto dve publikácie s tým, že pokiaľ si vyberiete Bravogro, odpoviete na tie otázky, môžete domov. V prípade, že vyberiete Atlantic, odpoviete na tie otázky, chcete čokoľvek pre dovolenku vám zaplatíme, večeru, proste, čokoľvek budete chcieť. Na prvá otázka znie, čo si myslíte, čo si väčšina študentov vybral? Bravogro, OK. Vtedy utrhlo len mužské, to lebo aj chlapci, a to je Bravogro, hej, oni sú chalani, prosím vás. Bravogro, seriózne. Ďalšia vec je, že dobre, teda, že prečo? Prečo? Pekné obrázky. OK, pekné obrázky, odhodu určite. A Atlantis má okolo 368 strán a nemá ani jeden obrázok, áno. Napadá vás niečo iné okrem obrázkov, čo rozhoduje? Ako? Farebnosť, určite. Ktoré tam budú rôzne farebné štýly, formátovanie, určite pomôže. Možno aj celá skupina, ja som to skúšal hlavne na študentov. Akože tých chlapci asi nie, ale... No, zoberte, že aj keď to bola síce, nebolo to rovna Bravo, proste pojď, že niečo také existuje, bolo to Bravo, ale aj tak chlapci si vybrali túto platformu. Rýchlejšie prečítané, málo faktov, rýchlo to pamätáte. Výborné, je to o mnoho lahodnejšie, je tam len bulvárne veci, hej. Ľudia miesto toho byť prídu, lebo my si potom nešiel na geografii, tak radšej si prečítajú, že sú tam trošku asi nebyla, robiť niečo do zákona, hej, ten pozitívnejšia informácia pre mňa. Zo mnoho väčšiu pridanou o tom. No, určite takisto. To sa vám snažím týmto naznačiť, že veľa ľudí hovorí o tom, že obsah je kráľ, obsah je dôležitý. To už je pravda. Lenže realita je taká, že aj tá forma je veľmi dôležitá. Môžete mať hodnotovo výživný a výborný a fantastický web, ale to keď bude to zle naformátované, zase vám to číta, pozokovie nie, to ti nedovolím čítať a čau. Doslova veľa ľudí, keď sa v strednej škole malo proste dostať byť nejaký kniha alebo čítať odporúčenú literatúru, neexistuje. Možno ti to ti nedovolím. Toho je veľa. V žiadnom prípade ti nedovolím prečo tú knihu. Čiže staré za more. Neexistuje. Neexistuje. Ani poď, nedovolím ti to. V žiadnom prípade. A pokiaľ to bolo to niečo lirickejšie, typu že básne, nedovolím to žiadnom prísnosť. Nie, zabudni na to. Kde je to porovnateľné s fyzickou prácou? Ako na to by sa povedal, že tu máš rýmal opatnokom na to, tak nechci sa nimi zvolil do toho. No ale keď bude niečo aj nechvapne zaplacené. Čo z toho vyplýva? Že tá forma je skutočne dôležitá. Niekedy o mnohu dôležitejšia paradoxne ako ten obsah. Obidve veci sú skutočne dôležité, ale pamätajte, že tá forma dosť rozhoduje pri tom, či si to prečítam alebo neprečítam. Pokiaľ je to ľahodné pre ten obsah, je to veľmi príjemné, tak je to podstatne lepšie a budete mať viacej čitateľov, viac ľudí nákupie váš produkt. Po tej ľahodnosti sa neviem, čo rozpráva. Fajn. No, keď si otvoríte noviny, časopisy, tak presne, na čo sa pozeráte? Obrázky, nadpisy, titulok, perex. A čo je veľmi dôležité, čo je super, čo na ľudí zabúda, sú aj samozrejme tie obrázky, to znamená nečíslované a číslované zoznamy. To je jeden z troch najdôležitejších prvkov, ktoré máte mimochodom, či už na webe alebo v dokumentu. Takže používať hodne aj práve tie nečíslované zoznamy. No, predtým, než sa pustíme do tých mailov, tak ešte pár takých škaredých graf. Je taká jedna veľmi nepríjemná štatistika, a to je, že ľudia reálne prečítajú, a to slovo prečítajú môžete zabudnúť, len 20% obsah. Realita je taká, že ľudia na internete nečítajú. S kými očami predovšetkým. A to je rozdiel. Keď zoberiete nejakú knihu, tam je klasický lineárny model. Pozrieš si prvú stranu, druhú a pokračuješ. Nemôžeš si zobrať konečnú stranu, povieš, že Karol zomrel, ty kokos, všetci žili šťastne do smrti a koniec, hej. Niečo nepomôže. Čo potrebuješ? No potrebuješ to prečítať celé. Áno, môžeme argumentovať tým, že sú knihy, kde máš nejaké kapitoly, takže si určite časte než preč. Ale väčšinou skutočne musíš prečítať každú jednu stranu alebo väčšinu z nich, aby to dávalo zmysel. Aká situácia na webe? Otvoríš topky, denní gen, feminity, whatever, prečítaš si nadpis, ono ma nezaujíma. Ide ďalej, ale to ma zaujíma. Klikneš pekný obrázok, kde je mačička a klikneš ďalej na jednej stránke. Skenuješ očami, filtruješ. To je proste realita. Takže treba si uvedomiť, že ľudia nečítajú, ale hlavne skenujú očami a dostaneš tak 20%. Mimochodom, tento škaredý graf nám ukazuje počet slov na strane, alebo na strane, kde chceš, trebos x, a to znamená, že koľko percent ľudia reálne prečítajú. A keď sa na to bližšie pozrieš, tak všimni si, že tu, je to tých 20, a keby som zobral 200 slov, podotýkam slov, nie znakov, ale slov, dostaneš nejakých 40%.
preto sú aj sociálne sa také obľúbené. Keď zoberete napríklad typický prístup na Facebook, niekto koľko má maximum znakov, je to nejaký marketer, je to 1000, respektíve 2000. Keď zoberieme LinkedIn, ten má 1000-2600 a Twitter ich má úplne najmenej. Takže keď zoberete príspevky, proste tam nenávieš fakt RNS, kde sa nedá more. Čiže ide v princípe o to, že aby sme to zosumarizovali, niekedy menej je viac. Takže nevieš normálnou strany, že ako 2 eurá a 3 hodiny to budeš robiť, alebo 6 eur na normálnu stranu. A to sa vykáže, sa bude na tento model. Ne? To není o počte zákon, to není slohová práca. V žiadnom prípade niekedy pomôže nie normálna strana, ale vybrať správny obrázok, ako zistíš. Naformátoval ten text. Niekedy moja práca spočívala nie v tom, čo som písal a odstraňoval. Vybral správne kľúčové slova. Takže pokiaľ vám ide o normálnu stranu, otvor si ja spravím, tam si kúpim ako borca a napíšu ti nejaké strany alebo skopy hodníka a na toto translátora si vybavený, ale to asi nechceš. A čo si si to kúpil z konkurencie, ešte tam konkurenčný produkt. To je vtipné, ale to je realita. Tak, a poďme sa pozrieť na nejaké veci. Toto je napríklad web supportu, takže ja si tu napoteším kolegu. A čísla sú super. Ľudia sa brutálne fixujú na čísla, preto je dobré používať čísla v nadpisu. Ale zase na druhú stranu netreba to úplne premáhať. Keď každý jeden nadpis bude 6 typov, 5 typov, 10 spôsobov, ako sa stane milionár, úplne chce 21. A nie zase 22. Takže určite používať čísla v nadpisoch je fajn, a moja rada kombinovať to s odpovediami. Keď som ukazoval tie naše dopyty, že ako zohrať kiany, marihuanu a peniaze a podobné veci, tak aj do nadpisu, ako zohrať marihuanu. Ten máš každý jeden 300 návštevníkov. Organický porovnávka. Kde to na peniaze? To je čistá organika. Čiže jednoducho, na čo sa ľudia pýtajú, na to odpovedajú. Jednoduchá kvacka. A prečo to väčšina ľudí nerobí? Stačí by si spraviť jednoduchú analýzu kľúčových slov alebo analýzu, to máš vybavené. Otvoríš Google a toto je Google našepkáva. Napíšeš Opel, vidíš, je Opel Seat, Opel Astra a tak ďalej. Inak, keby som sem napísal napríklad slovo filmy, čo si myslíte, čo by Google vypíšal? Ľudia nebudú na Slováci, nebudú platiť sú za filmy, bude tam filmy online, ďalšie filmy roku 2020-2019. Čiže keď sa na tým zamyslím, nebude tam žiadny konkrétny film, sa drží dlhodobo v trendoch, ale bude tam proste, že filmy zadarmo a kde si javnú filmy a podobné veci. Keby som sem mimochodom napísal napríklad banka, čo si myslíte, čo by vypúšal? Zadarmo. Paradoxne, nebolo by tam ani jedna žiadna banka, lebo by tam koľvý bank, čo je 1-1-0-2, čo je 900. Či ste to zažili, že on musel si slúžiť ako čiaká banka, ako Fiotiku, to je VUBčka. A to je to zaujímavé, že my si môžete niečo myslieť, ale je to úplne inak. Preto niekedy fakt, jak sa hovorí, tie nejaké predsudky stranou, ale správo si poradnú analýzu. Momentálne všetky veľké firmy sa nevedia intuíciou, ale dátami. A to je to podstatné. Internet je super. Tu môžeš samozrejme priebiť, ale dáta. Už dáta. Fajn. Tak, poďme sa pozrieť na tie fuck-upy. Ja to hovorím tak, že kto vidí nejaký fail, kľudne kričte a hovorí, aký tam je fail. Kto čokoľvek vidí, tak hovorí. Ja si zatiaľ tu nepripravím svoje drogy. Veľa textu. OK, povedzme. Kombinovanie slovenčiny a angličtiny. Bingo, povedzme, že to není úplne najšťastnejšie. Ja mám dobré asky. Ne? No, teda. OK, poďme postupne. Najprv, čo si myslíte? Čo to je za produkt, alebo čo to za chuť? O čo tam ide? Vyzerá to ako štatistický program. A najlepšie je, že vyzerá to, ako keby to predaj kurzov na tým predadu aplikáciu. Čiže úplne dovolené. Poďme ale ďalej, hej. Fajn. Asi veľa z vás videli niekedy niečo takéto. Tu. To je najkrajšia vizorácia na svete. Najkračšia a najlepšia, že? No keď sa ty zamyslíš, reálne, keď klikneš tu, hej, tu, túto presne, tak to ťa presne na tú stránku alebo na ten ktorý si ho kúpil. Tomu sa nadáva odporne, že dark link alebo temný odkaz. Temné odkazy sú naše v slovenskom jazyku, keď to bez alternatívu anglicky klikne, sa ešte možno dá, ale najlepšie vec, ktorú môžu robiť, že dá sa že tu. Poprvé, kto bude vyhľadávať tú Google vyhľadávanie? Odpovedá teba, skoro nikto. Predstav si, že ja mám 80 rokov a musím tam kliknúť. Predvedieť, jak to vyzerá. Ty mi pošleš e-mail.
s takýmto krásnym kreatívnym textom. Čiže Maria na to dneska nekliknem, proste Marienka, mohla by si mi dojsť na to kliknúť? Asi ako to bude vyzerať. Na čo marketer zabudol? Kde si nestral domácu úlohu? Všetci marketeri sa učíš call to action, že výzva k akcii. Takže je tam nejaké brutálne sloveso, nech ľudí vyzveš, kúpe, registrácii. Je to krásne, ale ľudia zabudajú na prístupnosť a použiteľnosť a preto platí, že keď človek na to ani nemá šancu kliknúť. Ja mám s tým niekedy problém, tam je 11 písmo. Tak práve preto potrebuješ nahradiť to nejakou organikou. Takže keby to bol kurz statistika, tak napíšem, pozri kurz statistika. Ak predávaš prášku za nosy, kúpiť prášku za nosy. Nahrať toto organikou. Dobre. U nás som počul také, že správne. Všimnite si, je tu slovo užívateľ. Zapamätajte si, užívať sa môžu nejaký život robí. Program sa nedá užívať. Čo si ho pýkol zložil alebo si ho prehotol? To mi ukáž teraz. Asi 70% Slovákov na životopise. Užívateľ skoro je vôľa, si ho prehotol alebo si ho pýkol zložil. To chcem teraz vidieť. Ukáž mi. Jak ho užívaš? Aby ste pochopili, je také anglické slovičko, že user. Väčšina z vás pozná, kto pozná troška základ anglického jazyka. Existuje čechizmus, ktorý sa volá užívateľ, ale na Slovensku máme aj používateľov, aj užívateľov. Ak niečo používaš, typický program, napríklad rozhranie, prostredie, aplikácia, tak tu skutočne používaš. Užívaš tým, že niečo napríklad piješ, príklad ja teraz niečo, nejaké dobré jedlo. Takže dávaj pozor na to, či používaš alebo užívaš. Tento film ale strašoval vám. Takže pozor, či užívate, používaš. Ako sa píšu lomitka? Bez medzery. Už aj keby som tam napísal tú medzeru, tak prečo tu na áno a prečo tu na nie, hej? Bol na drogách, alebo čo ten človek? Najčastejšie sú, hej, ale to pokoj. Poďme ďalej. Keď sa pozrieš bližšie, tak teraz. Nejak sú tam aj duplicitné medzery. Nieš, neviem. Tu si ale duplicitu netuším. Kvôli zarovnaniu netuším. Ale keď sa pozrieš sem, je tu, že kurz je určený najmä pre. Predstav si, že sa niekoho pýta, že pre koho ten produkt je určený. A ten som ti povie. Všetkých, ktorí chcú porozumieť štatistickému softwareu pre spracovanie dát, mi zuby nejde. Keď napíšem, že ten kurz je pre mamičky, cyklistov, blondinky, proti blondinka, kulturistov, štatistov, programátorov, je to jasné? Koho by to skoro bolo cyklo? Nikdy nehovorte, či to je pre všetkých, pane Bože. Kto, čo je pre všetkých? Okrej smrť? Ani to neplatím na potikoho. Zuzana Studenková, proste minikása, dojšte taký proste. Je viacej ľudí, na ktoré im smrť neplatí. Ďalšia vec, nech by mohol povedať, že vzduch. Teoreticky, voda, keby sme nebolo vyhodol alkoholi, tak budeš dať pivaru. Ani voda určite nie, ale veľmi málo vecí je pre všetky. Preto nikdy nepíšte na webe pre všetky. Naopak, môj produkt nie je pre všetky. Je pre tri bodky. A rozpíšem cieľové skupiny. Nikdy nehovorte, že pre všetky. Neexistuje. Nemôžete byť pre všetky. Nikdy nehovorte všetky. To sa nedá. Takže, čo sa vám snažím naznačiť, proste kus textu, ale tých chýb je tam podstatne viac. Poďme sa pozrieť troška ďalej. Kto vidí problém? Hovorím. Marketing v vodovkách.
pre tento produkt, pretože ľudia sú zmetení a nevedia, ako sa má na to pozerať. Ako by si to dalo opraviť? Dám tam nejakého študáka, dám tu sako, nejaké trendy alebo proste niečo, čo bude jednoznačne evokovať to, že to je pre študentov. Stane sa naznačí kopy, není len o textoch, ale aj o obrázkoch. A zistíte, že vy spolupracujete s konzultantom, analytikom, obchodákom, programátorom a tak ďalej. Čiže to není o vás. Ale toto je podľa mňa pekná ukážka aj takého českého trhu, ako funguje, lebo český trh podľa mňa značne je zvyklý na ten, a naopak veľmi radne ukážu, že exkluzívne niečo, ako si na značku je drahý úplne, ale za 500 korun. Aj vy vlastne úplný... Dá sa to aj takto otočiť, najrelevantnejšie sa podľa vám hore výsledky. Vy keď vidíte, že napríklad ten produkt sa nepredáva, tak niečo vlastne nerobíte dobre. Ale celkom fajn, tak viete, kto je vaša cieľovka. Áno, takže ja som myslel to, že tu mám skutočne sako, alebo oblek, lebo ide o to, že čo predávať. Ak predávate napríklad sako, alebo oblek, a tu by som aspoň naznačil, že tam je ten študent, že by tam bola iná vizualizácia, lebo toto nevyzerá ako zrovna študent. Inak ja som tu fotku našiel, to nebolo študent. Tak okay. Dobre. A poďme ďalej. Tu je taká klasika. Strašne veľa ľudí, keď píše maily, a napíše dobrý deň xy/enter. Čo robí enter? Či už vo Worde, v Outlooku, začne nový odsek. Stane sa čo? Tu nám začne nová veta. Poučenie morálne z toho je to, že treba vedieť okrem enteru či enter. Čiže pevné zalomenie riadku. Pevné zalomenie riadku znamená, že pokračuješ v tom istom odseku. A preto nemusíš robiť to, že skočíš na začiatok a vymažeš to, alebo to necháš tak. A zase tu máme tu. Nič moc. No, je tam to vždycky viacej. Vážení zákazníci, bojazný chodník je z technických príčin nepojazný. Okay. Prijete domov a teraz pojďte manželky, že piť sice budem, ale páči neprestane. Čo povedal? Teraz sa vrátim za vrami, ty si povedal, že nebudeš ani piť nepáči vlastne. Ja? OK. Čiže tomu sa máme štyristický kolaps. Otázka je, že či som povedal, je proste zrozumiteľné pre tú moju cieľovku, či mi rozumie. Dá sa používať slang, dá sa používať archaizmy, ale otázka, či tá moja cieľová skupina, alebo tí moji používateľe, ak budú skutočne rozumieť. A zle tá istá chyba čiarka, je to len ten miesto shiftu. Poďme ďalej. Toto je obchodná fakulta, ktorá ľudí láka na svoje štúdium. Tak poďme sa na to pozrieť, kde ste sa prihlásili na obchodnú fakultu. Mohli sme sa pohrať z line height, to znamená riadkovaným a tak ďalej. Teraz sa podívam na to, čo sa na to odpísať. Dobre? Prečakaj si. No. Dobre, poďme si to lokálny slovenský trh, to
toto je Martinus, teraz si predstav, nemusíme, môžete prejsť na obchod, ulicu a poďme sa sem pozrieť. Dobrý deň, Dalibor. Personalizácia je vždy super, vy oslovujete niekoho, máte jeho mena a priezviska. Ďakujeme za objednávku. Prekovede tiež sa tomu vždy fajn, ale poďme ďalej. Prečítajte si to a povedzte mi, čo by to zase lepší. Tento e-mail vám píšeme, aby sme vám dali vedieť, že už túto sekundu naši škriatkovia osobne pracujú na tom, aby ste čím mohli nakúknúť, a bol som ukrytý v knižke, ktorú si ani na jeden by som to neprečítal. Keď sa mi to podarí. Prosím vás, to je tak dlhá veta, že ani neviem, jak som začal, ani kde som skončil a v hlave proste galimatia, tak sa dali. Keď píšete vetu, ani neviete, že ako ste začali, ako skončíte, nikto nebude dobre. Poďme sa povedať, čo by sa dalo vypustiť. Musí to byť tento e-mail vám píšeme? A už mi píšu, wow, som na internete, vítajte na našich stránkach. Som na stránke, wow. Je tu bezpečný nákup, veď? Bezpečný nákup, nikomu sú nebezpečné. OK, aby sme vám dali vedieť. Ty ho ne? Dobre. Aby ho nejak rád, aj nie som ničo riešil, ale už túto sekundu našich spriatek, OK, pokus o kreativitu, oceňujem. Ale čo sa vám snaží nazvať? Skrát to, veď? Sama vata, takže vata, toto je cieľom toho. A teraz keď sa to do tlačku, ako vyzerá? Keď si bola taká teória, ktorú sme mysleli, že čím väčšie tlačí, to tým bude väčšie konverzie, hej. Mám nám nápad, zväčšíme tlačidla, to bude väčšie objedná o veci konverzii. To není to pravda, bohužiaľ. A tam je tá červenú, lebo červená má najväčšiu dĺžku, tam je najväčšie konverzii. Není to úplne pravda. To sa nás snažím naznačiť. Tu na tento padding vnútorný, to odsadenie není úplne ideálne, že čím je väčšie tlačidlo, nebude viac objednáv, ok? Za to samozrejme odmerať, spravíš si AB test, ale väčšie tlačidlo nerovná sa väčšie počet objednávok. Naopak, môj, to je nejaký falošný e-mail, nebudem mať tým určite. To dám preč. Poďme sa pozrieť, ako to mimochodom zlepšili. Ok, to je skúsen na nás. Zmenší to úplne, daj to minimálne tlačidlo, ale to nebol fake, hej? Mimochodom, ďalšia vec, ktorú môžu vždy zlepšiť, miesto slovo 6, napíšte 6. Vždycky používajte číslo, to je to slova práca, aj zrtačka, keď môžete napísať číslo, napíšte číslo. No tak môžeme sa neposunúť, hej. Ale aspoň dobrá vec je, ono napríklad chýbajú tu bodky. Ale čo je dobré, napíšte slovo tlačidlo. Veľa ľudí môže slovo tlačidlo, opäť čekizmu. Nepoužívať tlačidlo, klikni na to tlačidlo, tlačidlo, tlačidlo. Takže to je tlačidlo. OK. Áno, takže, poďme ďalej. Toto je kresium, kedy si chalani boli sa moc školiť. Tu je dobré to, že chceš vedieť tajomstvo. Náš šéf Peter išiel na dovolenku, nemali si to hovoriť, ale má 50% zľavu a tak ďalej. A musíš si to rýchlo proste vyriešiť, respektíve rýchlo sa prihlásiť do Marca, bla bla bla. A nikomu to nehovor. Nikomu to nehovor. Čo je dobré najprv. Príbeh. Nehovor to nikomu. Dej, nerob to. A hlavne, je tu číslo. To, čo na ľudí vždy vážne funguje, je časový plán. Až posledné 3 minúty, 2, 4 a tak ďalej. Časový plán funguje vždy. To, čo funguje vždy, teda dosť často, sú príbehy, ale nie každý vie napísať. A tie sa to do 3 riadkov, 5 riadkov, není tie ľudne jednoduché. Opäť tu je problém s tým paddingom. Oni v podstate robia kreatívne CVčka. Takže kto nechce mať len nejaké CVčko typu Profesia, Europass, tak oni vedávajú takže kreatívne CV, ktoré nejako vyzerá, má nejakú štruktúru. Ale takto by to mohlo napríklad aj troška vyzerať. Neviem, či ste niekedy krmili suché pečivo, hej? Neviem, či ste krmili suché pečivo. Keď nie vyskúšate, to nejako tie nakúkajú, bude tu máš pečivo, tu máš pečivo. Budem sa skutočne kreatívny. Neviem, či ste videli svojho miestneho bezdomovca. Profesori ho neznášajú, môj lokálny bezdomovec sa naučí, ako ťa zničí jednou teóriou, hej, že nemáš pravdu, aj keď máš 4 vysoké školy. No to sú všetko reálne reklamy do poľa, ktoré budú aj najzračné obrázky. No to sú z fotobanky, je tam krásna výzva k akcii. Takže vždycky otázka, že nakoľko je to uveriteľné, áno?
Takže to, čo by som rád zase ukázal a odovzdal, keď budete tvoriť nejaký článok, nejakú kampaň, je veľmi dobré používanie tzv. Modelu 5B, po prípade 1HAL. Ono sa tomu nadáva niekedy, a potom nájdete, že 6 question, alebo 6 otázok, vždy, keď idete niečo robiť. Písať na tých, stvoriť nejakú kampaň. Kto ten produkt, tú službu bude používať? Čo to bude za službu? Kedy tú službu budú používať? Kde? A hlavne, prečo by tú službu mal niekto použiť? Týchto 5 základných fundamentálnych otázok si vždy pokladajte, ak ste na druhej strane pokladajte svojich zákazníkov. Ako náhle vie zákazník otvore zle, keďže nie je v poriadku. Jak znie to heslo, že vždy pripravený, radšej mať pripravené odpovede ako žiadne. K týmto 5 otázkam sa pridáva aj ako, po prípade za koľko, how much. Takže toto je tiež dobré vedieť. Pamätaj, že nepíšeš rovnako pre všetky, no a nesnaž sa úplne všetky informácie zahrnúť do textu, ale naopak mal by si odpovedať na týchto 5 fundamentálnych otázok. Dokonca, keď máš sociálne siete, tak tam nemusíš použiť model 5 výjimku z 1HAL, pretože oni napríklad vidie, je to táto stránka, je to táto skupina, dokonca niekedy ani nemusíš používať po tejto kto. Dokonca niekedy nemusíš vidieť, keď tam máš napríklad geolokáciu, ale tam je len dôležité prečo, po prípade čo. Takže to čo a prečo, a hlavne to prečo je najpodstatnejšie, toto je model 5B, odporúčam začať používať. Tých modelov je strašne veľa, AIDA, MAIDA, City Care, môj obľúbený je proste 5B, lebo ho používajú manažery, používajú analytici a používajú žurnalisti. Takže pokladajte tieto otázky. Fajn, na písmach skutočne záleží. Dobrý, aké tam dáme písmo? Také, aké vo Worde. Dobre, dáme tam tam doma. Asi neviem, ale že? Ale dajte tam, dajte na Comic Sans, to sa mi strašne páči, to som niekde videl, hej, také písmo tam chceme. No, keď ješ tvoriť text, tak si treba uvedomiť najprv, že sú rôzne typy písma. Keď otvoríš Word, zistíš, že není zrovna málo. Keď otvoríš proste nejaké CMS, WordPress, tiež tam nie sú tri písma. Viete, aké typ písma teraz vo Worde? 2019, Office 365. Ako? Arial tam není, teda je tam ale ten základný, kde bol obzí. Je tam Calibri, samozrejme. No. Vie niekto, čo je petkové alebo prospetkové písmo? No. Mimochodom, je toto písmo petkové? Čo tu mám? To je bezpetkové, to je mimochodom Calibri, ak sa nemýlim. Petky sú na ten účel, aby sa mi zlepšila čitateľnosť toho textu. Ak zoberete, príšte na základnú školu, čo ste robili. Čiže sa písať ako? Tlačený, písaný, ak spomínate. Prečo? Aby sa vám zlepšili kognitívne schopnosti, aby ste rýchlejšie rozdávali text. Áno, potom niekto vedí to série a začali byť zatlačený, ktorý je pomalšie, ale áno, prídete k tomu, že petky, v prípade, že riešite oblasť printu, to znamená tlače, knihy, niečo, čo ide von, napríklad nejaký letáčik, tam je hlavne dobre použiť práve tie petkové písma. Naopak, keď ste na webe, máte nejaké online platformy, alebo budete riešiť web, napríklad postek na WordPresse, tak je veľmi vhodné použiť bezpetkové písma, bavím sa teda do nejakou obsahu na webe. Neznamená to, že petkové písma môžeš používať na webe, môžeš napísať a tak ďalej, ale väčšinou sa rozlievajú potom texty a zlučí troška čitateľnosť. Takže keď máte obsah, tak je veľmi vhodné používať na webe práve tie bezpetkové a naopak, keď riešiť nejakú oblasť printu, tak používať práve tie petkové, tzv. Serif a sans-serif. To je ešte osobitná kategória ozdobné alebo accidentné, takže pozor na také webby, thinking a historické, a to tam dám. Otázka, že nakoľko sa to bude dobre zobrazovať. No, poďme sa pozrieť na nejaké typy. Copywriting môžete použiť, alebo teda využiť v rôznych segmentoch. Napríklad, smart mailing. Uraz som faktúra číslo XYZ, a som úplne celá zaplatená. Nie, dobrý deň, na základe svedby zákona z roku 2008 o daní z príjmu a zasielame faktúru, ktorá je podpísaná digitálny podpis. What? Ideš ďalej, hej. A tu sa zastaviš. Wow, je to krátke, pochopil som z toho, že to je zaplatené, je to fajn. Poďme ďalej. Vysvetlite ľuďom, čo predávať. Harris je v podstate jedna séria obchodov, takzvané barbery, alebo barbershopy, za rok ušetríte 6,5 hodiny vo fronte. Kto prosím vás, teda čaká vo fronte? Je tu niekto taký?
nie je kategória skupina, že úplne, hej, sú aj taká stelová skupina. Ale teda zistí, že není až taká početná, ale oni sa tiež majú svoje skupiny a blogy a dark weby, ale zistí, že väčšia ľudí nerad čaká. Čas je najdražšia komunita na svete. Každý má rovnaký od 4 hodín. Čas, jedna z vecí, na základe ktorých vieš prečiť a akáže po tom produkte. Poďme ďalej. $68. Čo je najdôležšie pre každého človeka? Čo je najdôležšie pre každého človeka? Je to vzduch. Čo je po vzduchu? Ja. Nie, ale správne. Nie. Samozrejme. A troška mi nevíš, čo to nepečilo, peniaze. A pravda je samozrejme taká, že tu hodná tak ďalej, ale peniaze sú nemenej dôležité. Pre veľmi sú peniaze, to sú číslo jedna, keď sa rozdú pri produkte. Poďme ďalej. 128 poriadení na tvár. Kto sa z vás rád reže? Ja vím, že sa nikto neprizná, ale zase cieľová skupina, že emáci, keď sa rád porežem a upálim a posolím si to a tak, ale v konečnom dôsledku zase väčšia ľudí nemá rado bolesť. Niekto sa dá tetovať, ja viem, to je jedno, ale podstatné je to, že keď to zosumarizujem, ja komunikujem. Môj produkt ti ušetrí čas, poprvé, peniaze a bolesť. Celé. Jednoduché. Čiže otázka je po vašom prípade, keď máte produkt, že prečo práve vy. Toto je výborné mentálne cvičenie, ktoré používate predmestujete na pracovný pohovor, keď budete riešiť predaj nejakého produktu, prečo práve ty, prečo práve ten produkt, to je tá časť, prečo. Lebo neviem. Neviem. To je zlá odpoveď. Inak, čo je to zaujímavé, najčastejšia odpoveď, prečo práve ja na pracovnom pohovore, je, že ja sa to naučím. Som to teraz nepochopil. What? Takže teraz ak to je reálne, to však čo sa týka. Dobrý deň, že prečo práve, ja sa to naučím. Ja som sa vás opýtal, že prečo, ja sa to naučím. Čo? Jak sa tu operovať? Neskoro, hej? Čo je to odpoveď? Takže pozor, aby si mi povedal teda rovnako odpoveď, že ja sa to naučím. Lebo tri bodky. Inak rovnako tá odpoveď na to, že prečo práve vy, som múdry, rýchly, šikovný a hlava zle. Treba to urobiť nepriamo. To znamená, keď chcem povedať napríklad, že mám výbornú pamäť. Keď poviete, že zapamätám si naspomeň svoju teoretickú tabuľku, alebo im všetky prvky presky tabuľky, znamená na to mám veľkú pamäť. Keď poviem, že za posledného pol roka som prešiel 14 krajín, čo som tým povedal? Keď som testovaný, ja nepoznám krajiny, že rád testujem. Rozumieme? Nepoviem rád cestuje. Pretransformujem to do takéhoto slovného spojenia, ktoré každý pochopí. Takže pamätajte, nepíšte. Mladý, flexibilný, silný, rýchly, tým. Ahoj, ja som Peťa, už som si pochol. Takže všetci sú mladí, flexibilní, rýchly, spolahliví, ale konečne to sa to nemusí byť pravda. Nahráte to slovy spojeniami, ktoré sú veriteľné. Poďme sa na to pozrieť. 195 328 riadkov kódu má náš najväčší realizovaný projekt. Nepoviem, robíme najväčší projekt. Robíme veľké projekty. What? Poviem, alebo ukážem na základe čísel, že robíme veľké projekty. Kto si to prečíta, pochopí? OK, veľký projekt. Poďme ďalej. 6959 km odtiaľto žije náš najznamší klient. Nepoviem, robím zahraničné projekty. Môžem to povedať tak? A každý si v hlave povie, OK, znamená to pre mňa, že robí nie len lokálne slovenské veci, ale robia sa aj zahraničných klientov. Čo dajte prvý zo stranov, čím skôr na našich stranách. Vítajte na našich stranách. Vítajte. Hrne, seriózne. OK. Dobre. Open rate. Kto chce mať 100% open rate, pozrieť to máme, hej. To vždycky otvoria, lebo táto vy nie, máme. A keby nebolo kokosov, tak na tom ostrove zaručene umrieme. Robím to kokosov. Používajte citácie, hej. Predávajte kokosové produkty. Zoberte si skutočných ľudí, alebo aj vymyslených ľudí s príbehom, ktorí by reálne mohli použiť váš produkt, aby sa zachránili a doceli to, čo potrebujú. Fajn. Poďme si zosumarizovať tie veci, ktoré vám teda reálne môžu pomôcť a to, čo reálne rozhodujú. Časový tlak, až 15 dní, deň, posledný týždeň. Inak keď poviete, že máme skladok posledných 99 kusov. 89 kusov? Ale na posledných 1000 kusov, ako to znie? No, dobre, veľmi.
ďalšia vec, máš posledných 10 kusov. Nie, že sme moc uveriteľné, ale keď som povedal posledných 7, možno to už nie je troška uveriteľnejšie. Presviečanie technickými údajmi má po 3 GB, 10 GB. Skupina ľudí, ktorá riešia hlavne racionálne veci, ich presvedčíte hlavne faktami, tvrdými faktami, že na to nezaujíma. Mňa zaujíma, že koľko to má proste výkon, aký to malo by je influencery, to čo teraz rieši veľa ľudí. Kedy si sa tomu nadávalo pekne, že odporúčanie autority, máte športovca, Ronaldo môže mať kopačky, používa túto loptu, ty bude aj Ronaldo. A to isté môžete aplikovať na nejakých youtuberov, blogerov, vlogerov. Takže to sú v podstate autorita, ale sa zvládajú influencery. Ďalšia vec, sociálny tlak, emócie. Vy zistíte, že každý z nás má emócie, keď nesie robot rovná, a zistíte, že pokiaľ negatívne emócie sú silnejšie, a nie je dokonca viac. Zoberte napríklad nenávisť, hnev, alebo aký to sú závisť. Bože, ona sa na vysokej škole stretla zle, už vás sme radila. A tá svinia ma prosím, kabel, keď si tá svinia ho dovolí. Sused opýty každý okolo Mercedes, ja nemám tých odklíbe, že do roboty na autobuse. Jak to nájsť? To je presne ono. To je závisť. Kto povie, že nezávidí, niekto má tú závisť vyššiu, niekto menšiu, ale každý v sebe nejakú má. Prejaví sa v rôznych častiach a teraz je v konečnom dôsledku o to, ty môžeš to vyťažiť. Môžeš využívať aj negatívne emócie. Fajn. Prosím, nezapomínajte, sú to deti, je to hra, trendy sú dobrovoľníci, rozhodcia sú ľudia, nie sme menšie sa vymajú. Hej, už si sa boli na zápase. Prosím, na detsko a už počuť, že ti najdem ti. Povedal som detsku, to sú ako trochu story. Teraz keď som tiež išiel okolo troch veží, ja som veľmi pozeral tým, koľko si to detsko je. Radšej, neskočíte zápas, som sa tam povedal, tak počul akurát. Normálne vlastne, táto nám skričí, že keď to dojebeš, nezabije. Hej, tak som mu neukážu pre oči, tam vidieť. Predstavte ten sociálny tlak. A teraz všetci kričia a teraz hej, tréner teda po mojich pokrátoch vyhľadá a prečať sa má skupina. Nie to pozrite. Takže, ako to odkomunikovať? Napríklad tak. A možno ste počuli stránku, kto zaplatí 99 centov. Ste tie to za 99 centov? Zadajte tam svoje údaje, viete tam svoje prieť. Vy sa čupnevali? Koľko to ľudia tam bebe, hej? Kto zaplatí 99 centov? Ja to chcem vedieť. Alebo ešte nám tam overovače. Je moja kreditná karta vyknutá? Koľko sa vedieť, všetky, dajte mi kreditnú kartu, musíte všetko overiť, hej? Ty si blbý alebo čo? Takže sú skutočne takéto stránky, že overte si tri bodky. Niekto overovače sú veľmi populárne, takže urobte napríklad hociaký overovač, hociakú appu, ktorá proste môže overiť nesmiešnú vec, ale reálne zozbierate proste kredito zadarmo, nemusíte ešte nejaký no marketing, nejaké proste platenú platformu. Takže kto zaplatí 99 centov? Možno niečo populárnejšie, o ktorých ste počuli, je Million Dollar Page. A Million Dollar Page je stránka, ktorá je posiata rôznymi reklamnými banermi, vlastne ale existuje ten 99 centov. Čo to stalo? Jeden chalán si požičal peniaze od mafie. A povedal, že kamarát, ten je zaplatiť, čo držíme ruku. Marketer ešte potrebuje ruku, že? Tak si rozmýšľal nad tým, že čo urobím pre to, aby sme brali peniaze? Tak si povedal, že dobré vec a posunie a proste dá tam kúpec banerov. To znamená, všade využije maximálny reklamný potenciál a priestor a všade to osadí na reklamné banery s tým, že budem riešiť affiliaty na promo. No a okrem iného samozrejme musím vrátiť peniaze. Ale teraz otázka, že ako to musíš používať, to by vypadne na reklamu, na tú stránku. Ja nepomôžem na to, že mám tam najväčší počet banerov. Tak jednoducho povedal, to súťaž, ak tam ide toľko a toľko klikov, každý z tých 5 tisíci, 20 tisíci, milióny, dostane takú a takú finančnú odmenu. Napríklad. No a ruka mu ostala, niečo zarobil. True story. A takto to napríklad vyzerá u nás. Si som tiež rozmýšľal na tom, že ako vidieť nejaké zážitky. Hovoríme o zážitkoch. Aký zážitok máte z nejakého produktu? Či tam aj nemôže nejaký zážitok? U nás, keď niekto príde na kurz, niečo sa naučí, tak väčšinou máme nejaké dve prestávky. A rozmýšľal som, že zase, že typicky, že čo je zaujímavé napríklad pre mužov. Keď sme kúpili dve činky, jedna má proste 21 kg, druhú 7 kg, aby ste videli, že čo robia ľudia cez tú prestávku. Teraz tam máte chlapov, typu 10x, 20x, o čo tam chcú ľudia na tým činkou. Dali sme tam, že na vlastnú zodpovednosť, lebo to párkrát padlo, tak keď si to zlomí, to bude problém. Sme tam doplnili.
že skrátke snažte sa doplniť k tomu nejaký zážitok, aby tam bola tá pridaná hodnota. Fajn. Ako sa zrovnalo text na mňa? Ako by sa zrovnali text? Na roku. Dobre, na dyslexiu, hej? Na dyslexiu. No, najčastejšie tá najlepšia alternatíva, ak sa môže volala, aj keď samozrejme sú rôzne riešenia. Ono problém je, že keď to dáte do hlava, tak vznikajú takéto vysoké nízke Karpaty, alebo Tatry, ak chceš. Vyzerá to kostrbato, preto keď robíš nejakú výzeru, tak bude bohka chrán, do bloku to musí byť, lebo ty nedáme hneď ničenú známku za formátovanie. Lenže, keď použijete do bloku, tak to práve nie je dobré pre dyslektikov, lebo vznikajú tam biele reky textu. Najlepšie, čo sa môže stať, ten človek sa je to tisí základ kvôli vám. Super, zabili ste niekoho. To asi nebude moc dobré. Čo z toho? Existuje riešenie cez rôzne entity, kedy rozdelíte slova na slabiky, ale tak my sme v knihách a keď nemáš databázu slabík, tak stále najrozumnejšie je to zarovnané hlavou. OK. Toto, čo vidíte, ho? Zase, bavíme sa o zarovnaní. Je zarovnaní dôležité? Toto sú voľby. Pamäťte. Koho by si voľby? Dostávame sa k tomu, že copywriting veľmi úzko súvisí aj s pomocným zážitkom. User experience, user interface, spoločenské rozhranie. Čo na tom obrázku asi nebude úplne lepšie? To je také reálne zariadenie hlasovacie, ktoré bolo, tuším, rok to bolo 2000, 2003, respektíve 2003, tuším. Tu vidíte Georgea Busha, tu vidíte Al Gora. Predstavte si, máte si vybrať proste svojho prezidentského kandidáta, tak zistíte, že je to celkom problém. Čiže na zároveň skutočne záleží. A keďže sme v Bratislave, videli ste listy, ako sa kupujú, okrem SMS-ky, ako vyzerujú zariadenia. Hej. Krásne, to isté, takže aby to nebolo, že Amerika, ty máš príklady, to je príklad z Ameriky, to boli voľby, to nebolo za 2 eurá, tam bol proste obrovský budget, a aj tak to takto dopadlo, ako by sa to mohlo vyriešiť, napríklad, hej. Čiže na zároveň skutočne záleží, toto na to zarovnali potom hlavu, ako je to zriešení, alebo to bolo akože reálne voľby. Takže, samozrejme, niekto mal tú smolu, keď bol napríklad v tejto oblasti, že tu máš smolu, no. Poďme ďalej. To isté, keď budete mať nejaký formulár. Už ste videli takých ľudí, že takto drží niž a takto ťahá? A potom ešte praví to ľuč. Potom ešte vám niekto napíšte, že vyplní si tú kolónku, ty aj idel, proste aj tú kolónku, však. Takže praví to sa mi to nepodarilo. Najlepšie je to, keď sa pozrite, ešte či ho máš vždy zabíjať číslo faxu, hej? Vídeš tak, kde dobrý fax. Alebo že uvítať sa obrazovka. A najlepšie na tom je, že potvrdzovacie tlačidlo býva kde? Hlava, my sme ho, lebo ty to zavrieš, pôjdeš ho úplne. Vieš to predstavíte, keď to vypíšeš všetko fajnovo, akože vytrápiš sa ešte napríklad s nejakým formátom dátumu, ty klikneš na kolozol, si zvyknutý pravidelný rok a teraz pôjdeš znovu, až 4 krát, hej? Úplne čo nervy. To je ten poštovský zážitok. A to je presne o tom, že ty môžeš byť najlepší copywriter, ale zistíš, že psychológia, marketing, UI, user experience a už tam nechceš. Takže pozor na takéto veci. Väčšina z vecí z toho by bolo samozrejme potrebné úplne prerobiť. Poďme sa povieť o farbách. Viete, aké najúbnejšia tá farba? Jo, je to modrá. Skutočne najúbnejšia farba je modrá. Prešli sa všetky možné štáty, kultúry, celové skupiny a zistili, že väčšinou ľudí má rado modrú. Alebo naopak, že je málo ľudí, ktorí nemá rado modrú aj tak. S tým, že napríklad niekto sa niekedy topí, alebo má zlovo asociáciu na vodu, väčšinou nemá rád vodu. To je taká zase teória, že dve tretiny toho tela tvorí voda a preto majú väčšina ľudí rado vodu a nebo a tak ďalej. Otočme to. Ktoré je najmenej obľúbená farba? No, je to hnedá, je to šedá. To sú najmenej obľúbené farby. Treba na to samozrejme dávať pozor. Skutočne farby nás brutálne ovplyvňujú. No, dáme si taký jeden experiment. Možno ten test ste niekto aj videli farebný, si to nejaké dobrovoľníka, alebo dobrovoľníka. Naozaj mám tú hlavu. Môžete byť dobrovoľník. Proste všetkým je dobre zopačný pohľad, ale môžete to skúsiť, nevadí. Fajn, môže byť. Dobre. Čo najrýchlejšie za sebou, hovor slovo bielý, aby ťa nezastaví, poď. Bielý. Stačí, čo pije kravat? Ja hovorím, že nie, ja som si chyba neistý. Ja idem. Ok, to je hrajte. Nikomu to príde za 3 sekundy, nikomu ne.
Čo ti mozog hovorí, keď sa ťa opýta, čo pije kráva? Ľudia sa to učili ako malého, si naprogramovaný, jej slavikár, všetko. Ale vidíš, ako sa tvoj mozog uklamal, vidíš, ako ľahko si tu manipulovateľný, daj ťa tu manipulovateľný, čo odpovedť človek v sebe vrci. No, samozrejme to slovo manipulácia nikto nemá rád, ale keď prídeš k tomu, tak zistíš, že mozog je ľahko ovplyvnený farbami. Preto nech máš proste ako človek, koľvek človeka, či má proste vysoké IQ, alebo EQ, čo vidíš na semaforoch, farby. Každý vie naučiť zelená, kolo červená, stoj oranžová, dávaj si pozor. Farby skutočne ovplyvňujú ľudské chovanie a to, čo človek urobí a neurobí. Ešte jeden experiment? Ešte jeden? Dobre, tak ešte jeden jedinec, dotedy dobrovoľný, postavím sa. OK. Fajn, môžeme? Keď ti po mne opakovať. Prvá vec, postavte sa na jednu nohu. Pozor, to je ďalej. Ešte raz, postavte sa na jednu nohu. OK, príde balans? Pohode. Dobre, teraz, zavrite oči. 5x3 pokrok. OK, fajn, toto je to. Ide o to, že každý z nás má chyby rôzne časti mozgu. Niektoré sú zodpovedné za koordináciu, niektoré za rozhodovanie a tak ďalej. Skúste to niekedy sami. Tak ako sa veľmi rozozná aj talent na pohyb a talent na koordináciu. A pozrite sa, ja keď sa postavím, to není relatívne problém. Ak to zavriem oči, tak už som v tej komforte. Veľa ľudí, ktorí cíti strach, stres, tak je to na ne viacej vidieť. Tak uvidíte, čo je vystresovaný. Mimochodom, ja proste ročne strávam 3000 prednášok, ale v konečnom dôsledku, tak keď vidíte do skolných ľudí, ročne, ale v konečnom dôsledku každý má väčšinou stres. O to pokoj. Na niekoho ten je viac, na niekoho menej, ale raz som sa rozprával s kolegom, ktorý je psychológ, mi hovorí, to je dobré, lebo si musel byť sociopát alebo chladnokrvný vrah. Takže to, že má niekto aj nejaký stres alebo nejakú prému, je to dobré. Ale teraz, keď máte takto jednu nohu, máte balans, zavrite oči a začne pýtať na nejaké veci alebo otázky, ktoré sa týkajú ľudí, tak váš mozog už pocítite, že máte neviem, čo je priorita. Ste v diskomforte. Počím, skôr na svoj zrámci. OK. Fajn. Viete, ktorá farba je najvýraznejšia zo všetkých farieb? Je to skutočne červená, pozrieme sa na čas. Aký máme? Už mám pomaly hodinu. Takže červená skutočne má najväčšiu vodnú dĺžku. Dokonca červená je jedna z tých farieb, ktorá v podstate najviac ovplyvňuje ľudí. Nelenže máte to reálne obýkov a krv a podobné veci, ale červená skutočne najväčšiu vodnú dĺžku, preto použijú policajti, hasiči a tak ďalej. No a dokonca sa na to byli také dosť nepríjemné prípadovky, že ľudí zatvárali v blážnicoch do vykonstruovaných miestnosť oranžových, zelených, červených a zelených emócií. A zistilo sa, že skutočne tie červené najviac proste jeho prototypy emócií. Takže červená je super aj na prototypy tlačidiel, hlavne tie konverzné, konverzovacie a tak ďalej. A čo si myslíte, keď to otočíme? Na ktorú farbu sa dokážete najväčšie pozerať? Je to zelená, no? V našej srdečnej sústave paradoxne je to zelená, preto keď ľudí do prírody, skúša sa si obýchovať, sa si lepšie. No vyššia intenzita kyslíka produkovaná tým lesom je super, ale je tam prirodzená farba. Preto keď zaní nejaký červený wallpaper, nejaké pozadie, tak to nebude úplne naj. Pre vaše oči, takže zelená. Dobre, tak. Poďme sa pozrieť ešte na niekoľko drobností a potom si dáme súťaž. Keď budete riešiť banner, napríklad, na vašom webe, typicky ako to vyzerá? Krásna, proste slečna, ktorá sa na vás pozerá, alebo nejaký pán, a toto je úplne prevozu mimo. Čo z toho vyplýva, poriešiť. A mimochodom, viete, na ktoré časti ľudského tela sa ľudia pozerajú? Najčastejšie. No, tu už je návod. Dokonca není. A pozerám, že sa mu moc nechce. Každý to volá inak. No dobre, tak ešte vám tuto niečo pustím. Toto, čo vidíte po ľavej strane, túto Pamela Anderson, tak to je tzv. Eye tracking. No. Pozerám, že to nefunguje. Jak by som chcel, tak snad to bude takto vidieť. No, eye tracking je technológia, ktorá funguje tak, dostanete členku a pozeráte sa, kam sa dotyčný pozerá. A zistilo sa, že jedno aké to po hlave. Dokonca jedno aká to je rasa, jedno aké to náboženstvo, ľudia pozerajú na dve časti tela. Tvár a prsia.
ako to využiť v praxi. Keďže väčšie obdy sa mi pozerá na tvár, tak neurobím to, že tú slečnu tam by sa nejak pozerala, ale urobím takýto hack. Zoberiem napríklad fyzicky dieťa, alebo akékoľvek avatara, postavičku, všimnite si, ako vyzerá teplotná mapa, v prípade, že sa pozerá na mňa to dieťa. Jedna z takých najstarších prípadov, ktorá aktuálna v dnešnej dobe, pozerám práve na to dieťa. Čo je červené, tak to je najviac intenzívne. Všimnite si, ako vyzerá ten text. No nič moc. Ale všimnite si v prípade, že to dieťa pozerá ten text, čo sa stane? Kam sa pozerá to dieťa? Modifikuje. A ja chcem vedieť, kam sa pozerá, ale to číta. Takže, keď sa dá, vždy kupuj, sťahuj fotky, kde niekto niečo ukazuje, pozerá sa, drží. Je to o mnoho lepšie. Posledná vec pred súťažou, môj obľúbený tip a trik, takzvané pravidlo maximálne 4 riadkov, ako náhle píšeš reklamné texty, e-maily. Takto vyzerá stránka, kde bolo 7 riadkov až 8 a potom bol spravený odsek. Vyslatil sa enter, alebo dal si tam paragraf, nejaký break. A tu na sa aplikovalo maximálne pravidlo 4 riadkov, to znamená fakt po každom 4. riadku z toho spravil ten enter, ten odsek. Všimnite si, ako vyzerá teplotná mapa. Túto prípadov to si skúšal aj ja na svojich zákazníkoch, na svojich projektoch. A viem odporučiť vám. Používajte maximálne 4 riadky a potom odsek. Predstav si, ráno napíšiš mail, 200 riadkov od šéfa, od kolegu. To, viete, čo robím? Mne to dám dole, ne? To si čítať nebude, to nemám nakoniec. Asi tak to nejako vyzerá. Čiže, keď sa dá, zober celý ten text a pokážem v prvom riadku enter, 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 enter. Dá sa to ešte urobiť tak, že podotýka maximálne 4 tamete alebo z toho mozgu. Keď dáš aj 3, v poriadku, ale maximálne 4. Dobre, fajn. Poďme teraz na tú súťaž, čo ste sa všetko naučili. Takže, naštartujte ten Kahoot. Poďme na to. OK, let's go. No. Fajn, vysvetlím. Keď máte aplikáciu stiahnutú, tak toto číslo treba z tej aplikácie. Ak máte tú aplikáciu na konci v prostriedku, nájdete také farebné tlačidlo. Tak. A zadáte tam toto číselko. Plus to od vás možno vypýta. Výborne, už sa prvá. Áno, áno, mal by to tak byť. Stačí tam zadávať to číselko. My už máme troch hráčov. Takže meno zadáte. No. Zdám sa, že koľko tu toho mám. Čiže to číselko tam treba zadať? Ja to ešte maximalizujem. A keď otvoríš tú aplikáciu, tak na spodku, keď je nainštalovaná, je také... Najprv dáva také otázky, že koľko máš rokov... Áno, áno, to môžete preskočiť, vymyslíte si nejaké informácie, to otvorím sú break, internet štatistiky. Potom tu na dole máš takú ikonku. Áno, so štyrmi farbami, na tú treba kliknúť a dať tam toto idečko, tento pin. No dobre. Vždycky len jedna správna odpoveď zo štyroch, podobne ako milionárovi. S tým, že na začiatku sa ukáže otázka a tu budú vidieť aj odpovede. Cca máte 60 sekúnd na odpoveď a nielen, že sa rieši správna odpoveď, ale kto je rýchlejší, aj to sa ráda, takže môžeme ísť na to? Ne. Nemôžeme? Ešte ne? Tak dáme si ešte... Zatiaľ áno. Inak
Španielsku napríklad, keď je Silvester, tak nerátajú 10 sekúnd, ale 12 sekúnd do konca roka, neviem, či ste o tom počuli, a za každú sekundu majú zjesť jednu bobulu hrozna. A je tam veľa ľudí, ktorí sa tam povracajú, lebo tie bobule hrozna sú dosť veľké a musí to zapiť šampanským. To preto, lebo za každý mesiac máte zjesť jednu bobulu hrozna a za ktorý nezjete, tak sa vám nebude dariť ten mesiac. Takže všetci máme veľkú hubu, mne sa to ešte nikdy nepodarilo tých 12. Môžete taký typ ultimátny. No čo, môžeme? Tak poďme na to. Takže prvá otázka. Poďme na to. Takže prvá otázka je, čo je copywriting, bude otázka. Za 1000 bodov. Prvá garantovaná hranica. Tak sa cítim jak ikony. O, pardon. Je to, je tam, vidíš, vidíte, farby a tvary. Takže čo je copywriting? Vyplňovanie formulárov v nejakom CRM-ku, CMS-ku. Kto povedal, že to je tvorba textov, najčastejšie pre marketing, fajn. Pre niekoho môže byť copywriting aj to zvyšné, ale vidím, že ste úspešní. Otočte ten krok, aby jop. Som sa neoblial. Dobre. Takže, poďme ďalej. Takže druhá otázka. Hej, hej, hej. Ktorá farba je najobľúbenejšia na svete? Som zvedaj, koľko zásadných kolegov vám. Ja sa bojím, zákerný, začne. Musíte si niečo odnieť. Ten hajzel, hej. No, dodal červenú a modrú, tak vám gratulujem, nedávaj si sa oplávať. Vidíte, že mozog funguje stále. OK. A som zvedavý, či... Á, super, Katka vyhráva. Som zvedavý, či do tej rieky vstúpite dvakrát. Môžete sa použiť do svojich. Ktorá je najmenej obľúbená farba. Vstúpiš do tej istej rieky dvakrát a môžete sa použiť. No, takže dodal hnedá, je to konkrétne olivovo hnedá, tak je to najmenej obľúbená farba. Dokonca v Austrálii dávajú na krabičných cigaretách, má to evokovať chorobu, smrť a aj výkaly niekto hovorí. OK, poďme ďalej. Kalibri, aký typ písma? Accidentné, bezpätkové, neproporcionálne, pätkové. Tak. Dobre. Koľko percent z obsahu alebo obsahu v priemere používateľia prečítajú na webe? Koľko percent? Kto si pamätá ten mocný graf, ako to cca vyzerá. To bolo rýchle. Vidíte, ľudia majú brutálnu fixáciu na čísla, čísla si dosť ľudia pamätajú. Keď si pamätáte konverzný kurz 30.26, posledná babka ty kokos, vo východnej 30.26 som ti povedal, daj to do Excelu. Hovorím krát 30.26. OK. Ako sa väčšinou zarovnal tak na... Rýchle. Doľava, samozrejme. Ktorý z následovných slov obsahuje chybu? No. Dodám marketér, tak určite. Podobne ako manažer, marketer s dlhým E. A keď nevieš, že s dlhým E asi marketer, tak to nebude moc dobré. Veľa marketerov, ktorí robia marketing, to má nemero s dlhým E, nebude to moc dobré. Tlačidlo je dobré, bolo by tlačidlo, používateľ, užívateľ. No aj taký Čechy môže dotaz, mám dotaz. Samozrejme správne dopyt, čiže robíš databázy, alebo riešiš nejaké dopyty od nejakých zákazníkov. Takže, Katka vyhrala. Takže... Aby som nezobral, nejdem sa na to dať. Ne, asi je to viac, takže... Spravím to tak, že mám tu zápisníky od Google, takže mám tu tašku od Google a mám tu dokonca takú ceruzku, že ktorú keď instruháte, tak dá sa posledť jedna raz cenová.
Takže tu sú normálne zemi. Takže môžeš si vybrať, aby si nepovedal. Čo tam bude? Kristián, ja som to dal Jovičí prvý. Tak môžeme ísť aj od konca zatiaľ. Takže môže ísť Jozef prvý. Čo to máš teda zase? Môžem si vybrať. Je tu oficiálne, sú to dva rôzne zápisníky od Google. Taška, ceruzka, ktorá vyrastie. Dobre. Ako gratuluje, čo to bude? Počo, zápisník, môžem si dať. Tak je môj. Super. Kristián. Takže, zápisník, taška, druhá taška, rastúce. Ešte priestor pre vaše otázky, takže kto má tie otázky, tak pokojne poďme na otázky. Pokojne, aby som bol korektný a správny. Napadla niekoho nejaká otázka, čo by si chceli vedieť? Aká je ideálna taká dĺžka textu do blogu? Taký článoček, tak apetka? Nedá sa to úplne takto povedať. Potrebujú som viacej informácií, ale v skratke, zase keď sme tam mali, že ten 200 znakový text, tým proste človek neurazí ani nezvučí. Aby ste pochopili, to teraz nie je o tom, že krátke texty sú lepšie ako dlhé, alebo naopak, že dlhé texty sú lepšie. Vždycky záleží od toho webu, vždycky záleží od toho publika. Ja môžem mať ľudí, ktorí sú skutočne netrpezliví, dokonca ľudí, ktorí ten síce dlhý text oslovil, bude odborný, ale on si nájde samozrejme ten svoj nadpis, ktorý je pre to relevantný. Keď sa bavíme o 200 slov, 200 slov je tá hranica, že ľudia si to prečítajú. Keď chcete zlepšiť tú čítanosť alebo čitateľnosť toho textu, farby, písma, odsadenia, pravidlo štyroch riadkov, ešte keď chcete, tak dobre je dávať maximálne 140 znakov, 140 znakov, keď sa 140 je to, je čírka, ale 140. A keď máte voľné zariadenie, tak 70, povyšujú sol. Čiže to je hlavne na úrovni šírky, nie len nejakej tej výšky. Takže to sa dá rovnako aplikovať. Výborné vždy robiť AB testy. Takže ja vám môžem síce povedať nejaký best practice, ktorý funguje, ale tak sa hovorím, buďte skeptickí, ak vy si spravte aj vlastne texty, respektíve testy na tie texty. To znamená, máte Google Analytics, máte Hotjar, máte akýkoľvek nástroj. Vy ho to online svete všetko môžete overiť. Takže nepočujete len, ja som vám povedal a hotovo. To by zase bolo o tom, že mňa vedete ako autoritu, ja som to povedal a tak to je. Ale vašom vedo tak nemusí. Nemusí. Ty máš obrovskú výhodu v tom, že keď máš web, nasadíš Google Analytics, cez nejaký plugin v WordPresse a pozeráš, že či skutočne je to pravda, ale to je pravda. Takže dobre si robiť AB testy, vyskúšať si rôzne techniky, ale to skutočne funguje. Úplne tá najbanálnejšia vec, že odpovedaj ľuďom na jeho otázky. Pozeraj sa na to, čo sa ľudia pýtajú v tvojom odbore, v tom segmente a dáš si odpovedať. To je veľmi jednoduché. A prečo to ešte ľudí nerobí? Správ si poradnú analýzu kľúčových slov. Normálne si dajte čas, týždeň, dva dní, dva týždne, poriadne správ analýzu, aby si si čo sa ľudia pýtajú najčastejšie. Alebo môžu robiť aj taký jednoduchý research. Čiže poď za ľudia opäť niečo ich série. Čo je čo má série? A to začne menovať, aj manželka, svokra, zuby. A zistíte strašne veľa ľudí, všetko možné série, hej? A prídete k tomu, že máte zoznam dôvodov a zoznam vecí a zoznam účitov, ktoré ide riešiť. Pretože prídete k tomu, že väčšina ľudí je ročne v oblasti lajkov. Lebo chleba sa sami nenapiečiť, možno niektorí, sám sa si nezoperuje. Sám si nevyriešiť napríklad, že potrebuje sa niekým rozviesť, alebo naopak dostať, ja neviem, veci typu nejaké práve, majetky a tak ďalej. Takže to si nevyriešite sami, že sa rozhodnú, tak si sadím a napíšem si, nezapiečiť zákon o roku, asi nie, že? Väčšinou potrebujete nejakého odborníka, ktorý vám to pripraví a tu je ten váš priestor na to, aby ste boli napríklad kreatívni a ľuďom odpovedať na jeho otázky a riešili problém. To je veľmi dôležité. Pretože vy by ste mali riešiť tie ľudské problémy.
Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť a priestor ešte raz. Toto bolo fakt výživné, ako ja som si tú prednášku strašne užila. Ako si vravel, napríklad o to je vložka článku 200 slov, tak dnes, a potom si vlastne hovoril, že čo ľudí sere, čo ľudia riešia. Tak dnes sa vlastne stala taká vec, že ja mám ešte dve jare a dovažila som z Číny a zastavila mi do Čolnica. A ja som si povedala, že ja nedám 12 eur DHL-ke, ja si to urobím sama, do celné preslenie. No a potom som zistila, jak je to strašne náročné a napísala som o tom strašne dlhý, úplne grafický alebo copywriterský škárený článok. A v podstate bol na prvých pozíciách Google, do ktorým teda neprišlo to elektronické celné konanie, keď už ten môj článok nie je aktuálny. Ale v podstate bola som na prvom mieste a Analytics alebo Hotjar, čo je to nástroje, mi ukazovali, že tí ľudia strávia na tom danom konkrétnom článku priemerne 25 minút. Čo je strašne veľa času, lebo v podstate ja som tam napísala kompletný návod, ako vyplniť ten formulár a ten formulár vyzerá tak, že pozrite sa na ňoho, idete krcať. A vlastne tam sú nejaké kolónky a na to, aby ste vyplnili nejakú konkrétnu kolónku, musíte prejsť 300 stranový dokument. Na jednu kolónku, to je príklad. Takže to bol strašne dlhý článok a to mi pripomenulo vlastne potom jednu veľmi úspešnú anglickú alebo americkú webovú stránku, ktorá zarába na Apple a ktorá napísala článok o tom, aká najlepšia pračka so sušičkou je aktuálne na trhu. A dĺžka tohto článku, jedného konkrétneho článku, bola o dĺžke mojej diplomovej práce. Bolo to naozaj strašne dlhý článok, ale čo urobili zaujímavé, čo mňa úplne nadchlo, tak v podstate hneď v druhej vete povedali, ktorá pračka to vyhrala. A ak ste chceli, mohli si scrollovať ďalej a aké parametre oni riešili, aké pračky testovali, aké boli výsledky. Takže keď niekto niečo naozaj strašne veľa hľadá a študuje, keď rieši proste, že si kúpi pračku so sušičkou, čo nie je vlastná záležitosť, tak naozaj ten dlhý content je pre ňo zaujímavý a chce si ho prečítať, aby ja si potom dôveruje tomu contentu, ale keď si niekto chce prečítať, že čo teraz Sagan robí, tak tých 200 slov je úplne že ideálny, lebo potom, ako si vravel, začína vata. A tá vata už začína vlastne, to aj cítite nás sami na sebe, keď niečo čítate, že proste preskakujete odseky, odstavce a idete ďalej, až vlastne dojdete na ten koniec tej knihy, že si prečítate poslednú kapitolu, čo je pomyslené. To som povedala dlhý monolog, sorry. Chcela som sa aj nejak ťa vyspovedať. Ty riešiš veľa ľudí, školy a podobne. A riešil si už tie aj nejaké rôzne veľké spoločnosti. Aký bol nejak taký wow efekt, ktorý si zažil v poslednej dobe, že si treba zmyslel, že niečo je takto a potom došiel wow efekt a povedal si, aha, tak toto je. Dal sa ti niečo takéto posledné, nejaký takýto bánek. A to ma niečo brutálne prekvapilo? Hej, že si to nečakal. Tak ja si ale rozmýšľam, no, takže ja mám tú útilku, že zbieram ako všetky možné fuck-upy a proste chodím na rôzne prednášky, kde ukazujem aj nejaké svoje prípadovky, lebo vy môžete objaviť nejaký fuck-up a teraz chcete overiť, že skutočne to platí aj napríklad na Slovensku. Tiež to je úplne jednoduché vyskúšať si robiť nejakú prípadovú štúdiu, pretože zase potrebujete nejakú vzorku, musí to byť relevantné, nesmiete v podstate si nejako podsúvať odpovede a tak ďalej, takže to tiež nie je úplne jednoduché. Ale teda napadlo ma, čo si začala vysvetľovať, tak presne, keď máte text, hovoríte, že marketing je dobrý a dávate také rady typu, že keď v živote nebudeš mať nejaké problém, ak si to kúp, tak to asi nebude to najrozumnejšie. Čiže skutočne, aby tam bola tá pridaná hodnota. Niekedy, čo som prekvapený je, že a dokonca aj banky, ani niekoľkrat ich neurobia poriadnu analýzu, že ani neurobia tú analýzu za tým, len proste niečo nasadia, zo nejakého influencera, rekrútera a proste skúsia kampáne vybavené. A pritom, keby som teraz napríklad otvoril nejaký nástroj na analýzu kľúčových slov, zistíte, že napríklad slovo detektné karty a kreditné karty má nízku v podstate konkurenciu,
tam minimálna cena za klik. A keď zoberiete, keby som teda dobil kampaň na kreditné alebo debetné karty, tak príjete k tomu, že kto má kreditnú a debetnú kartu, tak má aj účet. A tým pádom ľahko získate zákazníkov a príjete, že to je 300 ľudí mesačne. Čiže miesto toho, aby som napríklad získaval zákazníkov cez nejaké brutálne kampane typu Rhythmus a YouTubery a všetká možná produkcia, ktorá není samozrejme lacná, niekedy fakt stačí sa zamyslieť pored na svojou kampaňou, dať tomu čas. Ale problém je, že ľudia tým nerozmýšľa, nezastaví sa a potrebuje to zarábať peniaze, niekedy sa zastav, porozmýšľaj nad tým, vyspovedaj ľudí a bude to ešte lepšie. A takto z Flaku ešte, neviem, nenapadne ma na rovno niečo také. Akože ja tam mám v tej prezentácii pripravené ešte nejaké ďalšie veci, tak neviem, či to ukázať, alebo... No tak ja ty si ukazoval to slovíčko tu. No jasné. Všetci marketeri hovoria, aby to ľudia nepoužívali, prosíme na kolenách. No jasné. Ale funguje. A ako kedy? Ako to slovíčko tu s tým preklikom jednoducho funguje. Pozri sa napríklad sem. Chcem to zlato, chcem to zlato. Ak je rozdiel, čo to niekto prepadnúť a povie ti, že... Čiže napríklad taká čiarka to rozhoduje niekedy. Toto asi si niektorí počuli, že prepustiť nie, opraviť, prepustiť je taká akože historická vec, ktorá sa učíne aj v slovenskom jazyku. Ale keď povieme, že poďme jesť deti a poďme jesť deti, je to celkom rozdiel. Skrátke, celé to postavenie ukázať tých drobných detailov. Zistíš, že to je jeden detail, druhý už 50 a vzniká prepasný rozdiel. Niekedy sa koncentrovať, ja som možno v tomto taký troška kundička, že sami sa z každého možná ročka troška. A ešte možno zaujímavá vec, strašne veľa ľudí samozrejme si tyčí na tom, že gramatika a pravopis. Tu vedeli vždy, vždy, aj tí najlepší. Ale ide o to minimálne ten počet tých na minimálny. Preto napríklad skontrolovať si pravopis gramatiku aj pod niekom inom, skontrolovať to napríklad, že čítate od konca. Mozog zase klasicky zvyknutý, my vyhľadáme z hlava do prava, čítate z hlava do prava, zhora smerom na dol a predstavte si, že čítate z dola smerom na dol, z prava do hlava. Vyrecituješ mozog a nechceteš chybu. To je hek, ktorý veľmi často používam. Keď prezerám texty, články, pretože nie vždy máš tú možnosť spolupracovať s nejakými ďalšími ľuďmi, ktorí budú riešiť práve tú korekciu. Čítaj ešte raz z prava do hlava. Napadla ma ešte také vtipné story, že jedna nemilá radšej firma vydávala, ono to bola farmaceutická spoločnosť, ktorá vydávala svoje produkty na Blízky východ a rozhodla sa tak, že spravíme k tomu produktu tvojeno liečivo a príbalový leták, a to letáku bude kvôli úcti komiks s prvým obrázkom. Na prvom obrázku bolo, že človek proste bol zničený, zranený, umieral tam, bol chorý, na druhom, že si dával liek a na treťom, že bol šťastný. A teraz po pol roku, tie predaje boli také dosť zvláštne a nemoc kúbico sa vraví vodecky a teraz mali stretnutie manažery a predzám jedného marketingového odborníka. A on im hovorí, že ale viete, že to čítajú správa do hlava. A nie, že čo? No, že to správa do hlava. Nedávalo hlava nič. A teraz on vysvetlí. Na tomto obrázku to ľudia vidia tak, že sú šťastní, všetko je super. Na druhej strane ľudia tým sú rozbití, nafetovaní. A teraz čo sa stalo? Tá cieľovka na ten lík boli narkomani a dealeri drog. Normálne prišla do lekárne týpek napríklad, brutálne potetovaný, ten trvá tam jedna ulica. A teraz je tak, že 480 kusov kukata, 480. Tak samozrejme to bol analgetikum, bol nepredajné, takže to bolo v pohode. A paradoxne, čo sa stalo, že keď to je analgetikum, on to potlačuje bolesť, paradoxne to veľmi pomohlo dostať sa z toho, že boli napríklad závislí na drogách. Takže úplne minulo to celú skupinu. Alebo teda poviem teda ešte svoju osobnú skúsenosť, že brutálny fuck up. Ale že fakt, že brutálny, že na tých farmách skutočne záleží. Tak predsa. A predpokladám, že väčšina z vás asi stretla, že Excel, taký temný nástroj, ktorý používate, keď vyrábate nejaké tabulky, grafy. No a raz mi volá riaditeľ jednej nemenovanej firmy radšej, že počuj, že zvýšili sa nám náklady na tlač o nejakých 60-70 tisíc eur. Hovorím mu, tak tlačíte viac. Tak prišiel som do tej firmy a teraz čo som zistil? Mali tam nejaké rôzne tabulky a dashboardy a grafy a všetko možné. A teraz, všimnite si, že tu je napríklad žltá farba, hej, žltá výkon. Tak chceli to vymazať. Veľmi rýchlo ľudia prídu na to, že keď dáš delete, tak delete vymazáva len obsah.
Hej, na každej základnej strednej škole vysoké ťa vždy na vymazávanie. OK, ale čoho? Vek chceli len v prípade hodnoty. A teraz prišlo o to, že tí ľudia si povedali, no dobre, tak je tam žltá, tak tam nalejeme akú? Bielu. Lenže prosím vás, to nie je biela. Ľudia vyhodnocujú zľava doprava a všimnite si, ktorá farba je prvá? Biela. Ale reálne tam je táto, bez výplniče transparentná. No prosím vás, pol roka tam ľudia bielili papiere. Normálne surovo tam bielili papiere. Došiel som zamestnancov jednému a ja som to tiež akurát pozerám, že keď máte recyklovaný papier, je taký žlčí. A teraz to chytám, že to je nejaké biele. A mne to dopolo. A ja môžem, že vy bielite papiere. No, že nie. Vy bielite papiere. Ej, ako odpor, klasika, ej. Najprv, že aj keby to bola pravda, aj tak bude hovoriť, nie, zapieraj. Hovorím, tretíka, vy bielite papiere. No tak asi áno, no. Tak došiel som za tým rejtelom, hovorím mu, že oni tam bielí papiery debili. Ale že to čo? Tiež to nemohol pochopiť, musel som to ukázať, jak so zvieratkami, že tu je leporelo, hej, takto. No pozeral na mňa, ten bol úplne vyhúkaný. A teraz si zoberte, že toto vám urobia zamestnanci. Stojí to XY 1000 euro. A teraz si zoberte, že čo sa tam ešte deje v tej firme. Dobre, ešte jeden príbeh. Toto bol z korporátu. Ešte jeden zo štátu. To je tiež také vtipné. A robil sa projekt pre eurofondy, kde som bol prizvaný ako nejaký taký, že odborník, ktorý má poradiť, ja má sa na to pozrieť. A plán bol, že vytvoríme digitálnu knižnicu. Veľa ľudí príde do knižnice, povedia kniha požičaná, idú preč a prestanú čítať. Tak si povedali, že spravíme jednu webovú stránku, kde si môžeš pozrieť tá stránka reálnych dispozícií. Ak je, tak si ju rezervuješ, prídeš pre ňu. A keď nie, príde ti notifikácia, že v poriadku, tak kniha bude vtedy a vtedy a príci pre ňu. Čo sa stalo? Tí ľudia tam mali pripravené dáta, ktoré vyzerali takým spôsobom, že tu bolo napríklad meno autora, tu bolo priezvisko, a pod tým bolo ISBN, to znamená, mali napríklad údaje o rôznych autorov a o rôznych knihách. No a teraz išlo o to, že tá tabuľka vyzerala približne takto. Tých tabulek bolo pomerne hodne. A keď sa pozriete, tá hlavička je na úrovni stĺpca. Prosím vás, 7 ľudí tam prepisovalo 3 roky tie údaje z riadkov do stĺpcov. Počuješ dobre. Ešte raz, tí ľudia, 3 roky, 7 zamestnancov, prepisovali tie údaje z riadkov do stĺpcov. Hovorím zamestnancovi. Na 3 kliky sa to dá otočiť, transponovať. Nedá. Na 3 kliky sa to dá, tak som to urobil, na ti to ukázať. Môžete mi to ukázať ešte raz? Tak som to zobral. On mi povedal, že si musím zapáliť, hej. Tak si išiel zapáliť, počul som asi 20 vulgarizmov, z toho 3 som v živote nepočul. Vrátil sa a povedal mi pamätnú vetu, jebať, je to za štátne. Takže neplnie z toho nejaké morálne ponaučenie. Akurát to, že v každej firme, v každej organizácii sú fuck-upy, ale že brutálne. Ani ne takéto marketerské sme tu riešili. Otázka je, že či sa vám ich podarí limitovať a príde na to. Takže také moje posolstvo je, že treba rozmýšľať nad tým, čo robíte, lebo keď niekto nemá znalosť tých farieb napríklad a neuvedomí si, že to nie je biel, ale je to transparentná, tak vám to môže dosť narušiť biznis. A dosť radikálne, hlavne keď to platíte zo svojho. Dobre. Takže toľko k fuck-upom. A takýchto mám strašne veľa proste. Ja vždycky zavolám, že neviem, čo aj s tým robiť a vždycky sa na tom smejem, takže aj IMDb. Ani dní pár fanti. Takže pozor na takéto veci. Už to majú opravené. Alebo v nadpise, keď budete mať chybu, tak tiež to asi dobre nebude. A do nadpisov nepíšte prosím vás ani bodky, lebo to není veta zrovna. Takže treba na to dávať pozor. OK. Máte ešte nejakú otázku? Jasné, keď môžem týkať, nevadí. Určite plánovač kľúčových slov, to je úplne alfa omega. Čím sa človek skôr naučí, tým lepšie. Ten Edwardový? Áno, ten Edwardový určite. Potom veľa agentúr používa napríklad keyword tool IO. Keď dáme napríklad aj tento keyword, ale aj keyword tool IO, sú také klasické nástroje, ktoré môže použiť človek na analýzu kľúčových slov. Samozrejme, analýzu kľúčových slov nerobí tak, že napíšem sem slovo auto, alebo ja neviem, auto Seat, dám vyhľadať, vypluje mi to 10 000 slov, dám tam proste hlavičkový papier, počne 2000 eur, tak to by to nemalo samozrejme vyzerať, ale bohužiaľ aj niekedy vyzerá. Alebo to robí brigádnik na živnosť v tej marketerskej agentúre za 5 eur.
true story, nechcem radšej menovať. A vidíte, vyplulo to 425 kľúčových slov. Takže není to ani o tom počte, ale nájsť tie správne slova, pretože každé slovo má stojí peniaze. Toto je samozrejme platený nástroj, ale minimálne mi to vypluje slova. Toto je, že ako je to moc hľadané, trendy, či je rastúci, klesajúci, cost per click, to znamená cena za klik a aká je konkurencia. Ale ja si to viem odtiaľto skopírovať a môžem dať zase do Google Ads. Marketing Miner sa dá použiť, potom dá sa používať napríklad Uber Suggest, čo má Neil Patel, taký otraný marketer, všade nám vyskakuje. Hej. Veľa ľudí tiež má jeho názor, ale tak je to celkom fajn. Dá sa použiť aj len keyword.io, alebo úplne najprimitívnejší na svete, a sa bude z najprimitívnejších, je Suvl. Suvl, toto je taký, že keď otvoríš, tak sem začneš písať aj len kľúčové slova a rovno dostaneš odpovede v podobe viacerých suggestov naraz. Čiže keď sem napíšem, ja neviem, Avengers, nás budú v kine, už sa tešíme všetci, tak vidíte rovno, ako to vyzerá v každom taký úplne super jednoduchý našepkávač na rôzne platformy vyhľadávacie. Či už je to YouTube, alebo Bing, alebo Yahoo, vrátane Google. Takže takto, áno? Suvl. OK, nejaká iná otázka? Používaš Colabin? Colabin som používal dosť dlho. Samozrejme je to platený tool. Aj v tej platinej verzii je to super, hlavne keď potrebujete zistiť napríklad konkurenčné webové partnerské weby na výmenu spätných odkazov. Colabin už je super, odporúčam. Takže Colabin je fajn. Ja sa priznám, ja už mám strašne veľa svojich vlastných nástrojov, ktoré som si nakodil a dávam mi napríklad aj na kurzov, keď niekto príde, by to musel riešiť ručne alebo platený spôsobom. Takže dá sa aj skriptovať, ak vieš skriptovať. A sa to aj tak. A Hrebs versus Mos. Večná dilema. Treba si, ja hovorím, že treba si vyskúšať všetko. Hej, tak keď sa ma niekto opýta, že ktorý programovací jazyk, ja viem 15. Ktorý jazyk sa máš naučiť, nemám sa 3? Ktorý nástroj? Použij všetky. Nauč sa používať viacej, lebo potom máš možnosť porovnania. Zistíš, že samozrejme subjektívne nejaké nástroje sú ti bližšie a tam je zanesená svoju percepciu. Či len ten prvý nástroj sa ti páči len preto, že máš tú skúsenosť a dlhodobo, že s tým pracuješ, alebo naopak, či skutočne ti dáva nejakú pridanú hodnotu. A dobre je to napríklad aj konfrontovať s niekým iným. Takže moja rada, nemusíš používať len kladivo, používaj šrobovák. Nauč sa používať čím viac nástrojov, čím viac technológií, tým to bude lepšie. Vyskúšajte rôzne pluginy, skúšajte openy, je to fajn. Samozrejme, treba dávať opozretne, aby na to nenarušili celý biznis, ale dobre experimentovať určite. Ale keby som si mal vybrať z týchto dvoch, tak asi skôr MOS. Ale to sa len čisto moja subjektívna vec. To má kopec aj iných nástrojov, ktoré môžete použiť zadarmo. Dokonca môžete naintegrovať napríklad do, či už je to Opera Chrome, napríklad MOSBAR a vidíte napríklad Page Authority. Takže MOS za mňa. Colabin. Nie je free, no, len tá je na jeden z epoka, alebo na pár projektov. Tak nevá. Koľko máš mailov? Akože ja ho použijem a hlavne, čo sa týka tej konkurencie, to tam sa nebude vyhľadovať konkurenciu. A marketing miner som ešte nepozerala, to sa akože... Dúfam, že Filip teraz nepočúva. K tomu je strašne veľa konceptov, by sme tu boli zase asi na jednu prednášku o kľúčových slov, ale ja čo používam, taká moja obľúbená technika, ktorú som si myslel, dve. Prvá, že hľadám jednorožca, tomu nadávam. Jednorožec je pre mňa kľúčové slovo, ktoré vedie k cieľovej skupine, ktorá je ochotná zaplatiť brutálne veľa peňazí za ten produkt a tú službu. Uvediem príklad. Dneska sa strašne veľa ľudí ženie s najväčším počtom, obrovský počet kľúčových slov, tisíce, milióny. Keď máš na to prostriedky a vieš si ty zamýzať ručne, si to skoro nemožné, preto veľa ľudí používa rôzne automatizačné nástroje, lebo ja riešim hodne veľa automatizáciu, som Google Trends za automatizáciu, či už v podobe vlastných skriptov, na Slovensku je napríklad taká svetlá vidíka Blue Winston, oni majú agentúry, ktoré majú vlastnú automatizačnú aplikáciu nástroj do Google Ads, ale tým, tej technike jednorožce. Napríklad, išiel by som predávať knihy, alebo chcel by som predávať knihy, tak asi na mi Martinus nebude, on ma zrujnujú. Možno
možno sa začne špecializovať nejakú konkrétnu literatúru, sci-fi a podobné veci. A ja začnem riešiť nielen najpredávanejšie knihy, ale začnem hľadať tých jednorodcov. Príklad? Napríklad, kto potrebuje Netterov anatomický slovník? Netterov anatomický slovník. Ako to znie? Netterov anatomický slovník. Netterov anatomický slovník. A keď sa pozrieme, priamo už mi to tu ponúka. Netterov anatomický slovník. Tak. Tak toto nejako vyzerá. Najprv, že kto je tá cieľová skupina? Čo si myslíte? No, študenti medicíny. On není zrovna lacný. Čiže ja budem hľadať drahé publikácie, ktoré budem predávať svojim zákazníkom a zoberte sa študenti. O študenti sa hovorí, že nemajú peniaze, majú. A hlavne veľmi často to platia rodičia. Keď to zobereš, najprv, z hľadiska času, kedy budeš chcieť kupovať alebo riešiť tie slovníky? Kedy potrebujú? V začiatku semestra. Zistíš veľmi rýchlo cez analýzu kľúčových slov Google Ads, že všetky vykúpim v auguste, že už v auguste začína a začne mi predávať 300% prídavkov. A ľudia ich kúpia. Áno, v grafoch si viete odsledovať tzv. Sezónnosť, či zase hodiny matematiky. Kde využiješ časové rady a sezónnosť? No teraz, hej. Teraz. Čiže pani učiteľka mala pravdu, že to vieš využiť. Samozrejme. A keď to zoberete, to sú medici. A čo právnici? Čo potrebujú právnici? Zákonník práce. Čo potrebujú strojári? Technické tabulky. A zistí, že každý odbor má niečo. A zase je to do školy, čiže nie je to také, že máme ti povedať, že to je na drogy, ale proste to je reálne, že to potrebuje do školy. Čo ti to zaplatia. A zober, to je jeden produkt. Úplne to otočím. Že napríklad segment, že kvety. Kto je? No, môže byť aj mlado, že môže byť aj sviatky. Zistíš, že každý má niekto narodenie meniny, ale prídeš k tomu, že kto je napríklad ochotný zaplatiť veľa peňazí za kvety. Povedzme? Je to jedna z možností. Ale áno, sme na správnej ceste, keď zoberiem štát, zistíte, že každý rok sú promócie, štátnice, tam proste prídu ľudia, profesori, ťažké reťaze, pozerá, že ty kokos, vyzerá dosť brutálne, ale nedostáva 3 hrebičky za 3,50, on dostane kytisu za 50, 100, 200 euro a ty keď odtíš takýchto zákazníkov, to je u mňa jednorožec. Čiže hľadám skupinu zákazníkov, ktorá mi je ochotná zaplatiť za ten produkt dosť veľa peňazí. Ja napríklad moje kurzy ja každý rok zdražujem. Ja nedávam ani zľavy. Ja za každý rok zvyšujem sumy. A funguje mi to. Takže zase záleží od toho, od tej cieľovej skupiny. Ja si pamätám, že keď som začínal kedysi riešiť vzdelávanie kurzy, mali sme kurzy za 25 eur. Napríklad kurz nejakého Excelu, ale to je veľa. Potom 60 je veľa. Teraz ten kurz stojí 100 eur. Niektoré kurzy už je napríklad 100 násobe, už mi to iné nevrávi. Takže keď máte napríklad ľudí, ktorí že to je veľa, tak to nemá cieľová skupina. Ten kurz není pre vás. Môžete hľadať nejakú alternatívu, alebo máme, si máme online kurzy, ak tam je to lacnejšie, takže máme aj takéto možnosti. Ale teda v konečnom dôsledku ešte raz nehľadám zákazníkov, ktorí mi remcajú a nebudú mi ochotní. Naopak hľadám tých ľudí, ktorí mi sú ochotní. Lebo to je zo štátneho, hej? Napríklad, keď to neurizujete. A takto hľadajte prosím vás tých jednorožcov. Jednorožce. Nejaké ešte niečo? Kľudne sa ešte pýtajte, dokým žijem. Budem cvičiť za chvíľku, už sa prepnem za chvíľku. Super, ja si myslím, že to môžem rozpustiť na voľno.